Robila som spolu s mojím spolupracovanie Tetra Pakov a všeobecne na využitie odpadov a na recykláciu. Odpadom nazývame niečo, čo sa nám zdá nepotrebné, nechcené a chceme to odstrániť. Odpady sa skladujú alebo nekontrolovane ukladajú a rozptýľujú na suši, vo vode i atmosfére. Ak sa dostanú z nekontrolovaného obehu, môžu spôsobiť zmeny ohrozujúce dokonca ľudský život. Napríklad na ostrov Staten Island sa denne priváža 22 000 tón morských odpadov a tento odpad je dokonca nebezpečný už aj pre lietadlá. Čo môžeme teda s odpadom robiť? Môžeme ho vyvážať na skládky, kompostovať, spaľovať, separovať a recyklovať. To je tá najlepšia možnosť. Množstvo odpadu môžeme znižiť a budeme dodržiavať 3 zásady. Recykluj, opätovne používaj a minimalizuj odpad. Odpad u nás na Slovensku na jedného obyvateľa pripadá asi 320 kg tuhého komunálneho odpadu za rok. Navyše ku každému kilogramu domového odpadu treba prirátať ďalších 14 kg priemyselného odpadu a 1 kg nebezpečného odpadu, ktorý vznikne pri jeho výrobe. Recyklácia je to spôsob, akým môžeme navrátiť život už použitým výrobkom. Recyklácia znižuje množstvo odpadov, čo pri prírodné zdroje, energiu a zamedzuje znečisteniu. Recyklované výrobky sú také, ktoré sú vyrobené z použitého materiálu. Sú ideálnym príkladom toho, ako neplýtvať s surovinami. Ak použijeme nejakú vec, po skončení jej životnosti sme schopní ju zrecyklovať, teda znovu použiť. A začať opätovne používať možno už v inej podobe. Ako spoznáme recyklovaný výrobok? Podľa značky, ktorú tieto výrobky majú na svojom obale, aby ľudia, ktorým nie je tzv. Zelená otázka ľahostajná, vedeli, ktorý výrobok je pre nich ten správny. Na Slovensku máme 2 takéto značky. Prvou z nich je environmentálne vhodný výrobok. Kontrolou sa preveruje celkový vplyv na životné prostredie o prítomnosti ťažkých kovov a zdravých škodlivých látok, či vplyv výroby i samotného výrobku na znečistenie vody, ovzdušia a poškodenie ozónovej vrstvy až po pôvod surovín. Druhou značkou je e-poľnohospodárstvo. Pri takto označených výrobkoch máte záruku, že boli vypestované v systéme priaznivom voči životnému prostrediu. Zaručuje, že pri bioproduktoch neboli použité syntetické hnojivá, herbicídy, pesticídy, regulátory rastu a pri biopotravinách syntetické konzervačné látky, farbivá a emulgátory. Napríklad aj pri mäsových výrobkách zaručuje, že tie zvieratá neboli chované v nejakých strašných podmienkach, že mali možnosť toho výbehu. Existujú aj iné označenie, môžete vidieť Európsky krést, ktorý je používaný v Európskej únii a potom sú značky v Českej republike ako produkt ekologického zemědělství a ekologicky šetrný výrobek. Nové značky používajú firmy len na vylepšenie svojho vlastne imidžu, ale v skutočnosti nie sú ekologickými značkami. Vymysleli si ich a používajú, sú napríklad také usmiace lístočky, slniečka, alebo napríklad som obrazu úplne hore, ten muž, čo zahadzuje niečo do koša, hovorí len o tom, že vlastne nemali sme ten odpad rozptýlovať v voľnej prírode a odhadzovať ho tam, kam máme. Tetra Paky sú viacvrstvé teplne upravované obaly. Je to obal na uskladenie nápojov a potravín, nahradil kandičky, sklenené fľaše, je ľahký, skladný, hygienický a spoľahlivo chrániaci obsah a naviac lacný a nenáročný na použitý materiál. Tetra Pak ako obal na potraviny sa prvýkrát ukázala vyše pred 50 rokmi a prvou potravinou, ktorá bola takto uskladnená, bolo mlieko. Kartónové obaly patria medzi jednorázové obaly. Ich znovu použitie, tzv. Prebalenie potravín je vylúčené. Preto prázdne obaly končia v odpade a spolu s nimi môžu byť likvidované alebo ďalej využité. Čo Tetra Pak obsahuje? Nápojový kartón tvorí niekoľko vrstiev materiálu. Pre čerstvé potraviny je to vrstva kartónu a polyetylénu, pre trvanlivé kartón, hliník a polyetylén. Samozrejme medzi tým natrvalo nejaké tie farby. Percentách je to asi kartónový papier 73,5%, polyetylén 27%, hliníková fólia 5% a tlačové farby 0,5%. Ochrana obsahu proti svetlu je na nápojovom kartóne zabezpečená hliníkovou fóliou a tá je tenšia ako ľudský vlas. Prázdne a použité obaly končia v komunálnom odpade. Každé ďalšie využitie použitého kartónu zhodnocuje časť výrobných nákladov a má samozrejme prednosť pred likvidáciou, lebo oveľa menej zaťažuje životné prostredie.
Tetrapaky môžeme spaľovať, čím získame množstvo energie, kompostovať, nakoľko obsahujú 75 až 80 celulózy, ukladať na skládke a recyklovať. Spaľovaní tetrapaku dokážeme získať veľmi veľa energie. Pri spaľovaní 1 litrového kartónového obalu môžeme získať energiu na svietenie 60 W žiarovky po dobu 1 hodiny, ale samozrejme pri spaľovaní sa uvoľne do ovzdušia niekoľko nebezpečných látok, takže veľmi výhodný spôsob pre životnú situáciu to nie je. Recyklácia tetrapakov sa robí tzv. Rozvlákňovaním. V výrivom rozvlákňovači sa pomocou vody uvoľnia vlákna a vznikne vodná suspenzia vláknina. Prístroj má aj systém na odstránenie nevláknitých materiálov, zvyškov obsahu kartónu, polyetylénových a hliníkových fólií, tlačiarenských farieb, blata, piesku, kovového odpadu a iných vzorových látok, ktoré tam nemajú byť. Recyklácia tetrapakov vo svete tak napríklad v USA sú rozpracované technológie kompostovania kartónových obalov. Kartón sa rozdelí na malé časti, odstráni sa špeciálnym spôsobom hliníková fólia a zvyšok sa kompostuje. Zvyšky plastu sa síce nerozložia, ale zlepšujú štruktúru kompostu. V Európe sa zatiaľ tento spôsob recyklácie nevyužíva. U nás na Slovensku spracovajú tetrapaky na odkladové dosky, ktoré sú technickými vlastnosťami porovnateľné s klasickými drevenými doskami. Používajú sa na odklady stien a izoláciu podlah ako náhrada dreva. Robí to zatiaľ iba jediná firma Kurus Company. Prerobenie kvalitného potravinárskeho obalu na dosky, teda právo recykláciou nie je, a odborníci takýto spôsob nazývajú downcycling. Vďaka downcyclingu dôjde k ušetreniu prírodných zdrojov a redukcii množstva použitých obalov. Separované kartónové obaly je potrebné pre použitie zbaviť zvyškov nápojov, pozdĺžne rozrezať a uložiť po balíčkoch približne po 30 kusoch. Kartón sa pred samotným spracovaním rozdelia na malé čiastočky, ktoré sa následne pri teplote okolo 200 stupňov Celzia listujú na dosky. Takáto doska je vlastnosti sa približujú vlastnostiam klasickému drevu a konkurujú aj sadrokartónu pri oveľa nižších nákladoch. Dosky majú dobré tepelno-izolačné vlastnosti, čiastočne odolávajú vode, sú stredne až ťažko horlavé, dokážu pohľadcovať elektromagnetické žiarenie a hygienicky ich možno považovať za neutrálne, možno ich ohýbať na odloženie kleniec a priam preporučené sú na podskromnej miestnosti hlavne kvôli tej tepelno-izolačnej vlastnosti. Začiatok firmy Kurus Company prvú linku na výrobu otvorili v roku 1997 a svoju prvú dosku nazvali jednoducho K1. Prvým orieškom sa stala napríklad povinná certifikácia výrobku, trvala veľmi dlho, pretože výrobok porovnateľný s týmto zatiaľ sa v Európe vôbec nevyrábal. Trh však postupne dokázali osloviť užitovými vlastnosťami, stavebnej dosky rovnako ako aj dobrou cenou a zaviedli do výroby ďalšie dosky K2 a K3. Výhody a nevýhody spracovania tetrapakov. Výhodnosťou spracovania tetrapakových obalov tak, ako to robí firma Kurus Company je, že tento produkt možno recyklovať až 7-násobne. Skúsenosti však ukázali, že najslabším článkom projektu je získavanie odpadu a pravidelný prísun. V tomto smere veľkú ruku podala aj Slovenská agentúra životného prostredia, ktorá v spolupráci s firmou Kurus Company Šurano a pod záštitou Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky vyhlásila ekovýchovný projekt pre školy Ekopaky. Cieľom je podporiť triedený zber viacvrstvových nápojových obalov a predovšetkým znížiť množstvo netriedeného odpadu. Týmto problémom sa zapojili aj rôzne firmy, ktoré potrebovali vyriešiť otázku svojich odpadov a jedna firma Kurus Company už viac ako 100 rôznych dodávateľov tejto suroviny. Tetrapakov, teda vlastne z recyklovaných, dokážeme vyrobiť nížové výrobky, ako môžete vidieť tam dole, napríklad sedačka alebo stoly. A čo najzaujímavejšie, tie dva domčeky hore, to sú novinové stánky a taktiež sú vyrobené z tohto materiálu. Svet máme vo svojich rukách a je len na nás, čo sú správne ho lepšie na pre ostatné generácie. Ďakujem za pozornosť.